nabalený jak svině, ideme zas na akciu. V noci má byť fajne chladno, no to uvidíme, že čo, jak to dáme, jak vydržíme. Tam sú chlapci. Dá, cipane, ešte sme len na začiatku cesty a už koniec. Už máme dosť. A teraz by som sa chcel poďakovať nemenovanému kamarátovi, ktorý nás zbavil bremena, lebo už ideme bez ruksákov. Bol taký dobrý a hodil nám veci na miesto, takže fasa, takže díky ešte raz. Palec hore, bratu. Konečne trošku sneží. Mám tak slabo, no ale aspoň dačo. No a tu budeme v noci spať. No fajne, sneží furt ešte. Sice na kamere teraz to tak není vidno, bo nemám približené. Ale také to máme, takže malo by byť dobre. Aj trošku sa bude teplo tam dáke kondenzovať, dúfajme. I keď cez toto je... Ďuži tu bude fajne preťahovať. Ale to dobré, i také dziri musia byť, bo keď budete perdiť toho mesa, co, co vám upečem tam. Počúvaj, Jasov, DHZ Jasov, má Tatru 815, dá nás valecký turbo. Zohrieva sa pri ohni, alebo zomuje. To čo ti horšie? Tak nie. No. A dneska si robíme také ražničí. Jednoducho vymyslené, položené na drevoch, potom uhlíky. Super vec. A mesko sa robí. Tak, mesko už by malo byť hotové. Ideme ešte na nejaké drevo a potom ochutnáme meso, že co to bude. Co to ješ z toho bude? No, a už máme mesko pečené fajne zo slaninku. No. K tomu sír, super. Úplná špica bomba pecka. No, a také máme podmienky krásne, že tu máme naliatú kolu. A už normálne je v nej ľad zrobený. Takže je to kruté ešte aj zapíjanie. Ale o tom to je. Zapalenko. Taký sme. Takže, na zdarobie! Zdarov! Ďakujem. Zdarovie. Zdarov. Tak, dlhé roky som nefajčil, ale... S tým kamošom, čo som tam vo videu, nemenovaného, čo som spomenul, tak s ním teraz sebe dám Siváro, lebo to je kamoš. Zachránil nám život. Bo už sme boli na pokraji smrti. A cigáro si dám. To hej. Takže vypáčil, lebo aj odprdol mu svetlo. Treba, keď odprdol mu svetlo, si to videl. Moje bolo a zvedlo náslo. Ja to videli. Toto je sila, toto je sila. Zdarovie. Dopijame posledný alkohol. A už potom nastáva len krutá zima. Čau te, chlopi.
čistý ľad. Sakra, sračky. V životě jsem lej. Daj, rychle. Je to bylo tady. Bylo aj že... Mně ne. No, jaký vrzal. A tak to tu fajně vyzerá. Keď máme zhasnuté svetla, tak pri ohni. O, to je. Toto sa nedá nahradiť ničím. Ale samozrejme, musí to človeka baviť. Lebo každý normálny človek by povedal, že nám straší vo veži, keď sme tu v tej kose, v zime. Ale paradzina. Super, super, super je. Čkať. A použijeme poriadne svetlo. Tak. Čkať, je to. Tak, teraz to je ono. Pekne sneží. Úplne super pecka. No a tak pekne nám tu sneží. Bomba. Úplne úžasné, super. Ešte budeš vidieť. Tak ako svetil. Keď nepostavím tam hore auto a tak podfotíš. Nie, dobre. A podfotíte, kde nám chcel fotiť. Čas už máme. Už je 22:07. Ohník máme perfektný. Pri ohni je fasa teplo, ale mimo ohňa nenormálna kosa. Mimo ohňa je zima nenormálna, stále sneží. Ak to skúsim natočiť, tak trošku to vidno, že sneží. No máme, som sa smiel. Pohode. Takže zima je super. Ale konečne sneží, konečne je pekná zima, jak má byť. No tá deka už také mi noviny neradím, bratu. Poďte kúknúť. Kúkaj tam, to je zúfalstvo, bratom, žijme, jak to ide. Čo ti hovorí, alebo čo ti je? Ale tu je to. Keby takovou bola veľká žima, alebo co treba večka v noci povedať. A už zapalíme ho jak špičku. Takovou bude veľká žima. Ľudie, ovice, jebe. Dušan, vás tam ruci k bagáču. Máme sačku. A máte isté, že do 5 minút zaspíte. Ty ti povedz, hej? Tak, no Dušan, ty to budeš organizovať, podľa toho, kto to prežil, nebo tak bagáči zapíš, tam zaujme. Stoj tu, keď to nestichne ani do 5 minút, vyzuj ponožku a ruč ponožku, bratu, prejdi na tvrdšie zbranie, niče neboj, dobre? No, ľudia tam ruč nebrkajú. Keby na toho už bolo veľmi horšie, to dám 2 ponožky. Tak. Už je ráno. Celkom pohode sme to dali. Ja chlopi, bola vám zima na komu? Hej. Ja som kus cítil chlad, ale keď som sa kus pohýbal, tak bolo dobre. Zaťa stávania do tých mrazivých rán. Uf.
Žádná výhra, no. Dobře. Ideme robiť kávu. Zúfalstvo pokračuje ešte ráno. Chlapci sa už hážu do ohňa, to na sebe vlasy zapachlo od živy. Dobrá síla. Zima nenormálna, zase mi zamrzla tá voda tu. Takže z tej káva nebude určite. Ale máme ešte takú vodu tam. Tá. Si zrobíme kafičko. A teraz si dávame na raňajky fajne, živánsko, no raňajky, a dnes tam dosť 10 hodín už tá raňajky to nie sú, no ale super. Potom pobalíme a palíme do žite. A je po akcii, ideme domov. Furt sneží, zima je riadna. Takže ďalšia akcia za nami. A už teraz sa teším na ďalšiu, čo príde.